Porucha nie je vo vašich príjimačoch. Obsluhujúcim čašníkom v Zábre je skutočne Vladimír Orsák. Ten spolu so svojimi hokejovými kolegami Michalom Hanzušom a Richardom Zelníkom v sobotu vymenili hokejky za tácky a svoje rýchle nohy a šikovné kľúčky využili v plnej cukrárni v Banskobystrickom nákupnom centre. Dôvod bol na prvý pohľad jasný a úctyhodný. Ako po iné roky, ani tentokrát hokejisti nezabúdajú na charitatívnu činnosť a pomoc druhým. Tak ja si myslím, že to má veľký význam. Dneska sme vyzbierali okolo 1800 eur. Ja si myslím, že to pomôže, či už nevieme koľkým deťom, ale aj keby to len jednému pomohlo, tak je to dobré. A pre nás je to najmenej. 3 hodiny to obsluhovať je pre nás najmenej, čo môžeme to urobiť. A keď máme takú možnosť, že z tých 3 hodín môžeme vyzbierať toľko peňazí, tak je to super. Charite má blízko aj Richard Zelník. Ten pred svojím dlhoročným pôsobením v Zámorí vyštudoval stavebnú priemyselnú školu. K podobnej činnosti sa tak dostal po prvýkrát a spolu s Hanzušom priznal, že obsluha nebola jednoduchá. No, tak určite tie objednávky, aby sme to zapamätali a potom to nosenie. No, ale ja som to urobil tak, že som viac nabehal a po jednom som to nosil, aby sa mi nič nespadlo, takže zvládli sme to. Zapamätať si stoly, že ktorý je ktorý, mám pocit, že tam sa mi to furt 14, 15, 16, furt som mal v tom chaos, ale ináč to bolo v pohode, ale nie je to ľahká práca. Na všetko dozeral v tomto prípade hrajúci tréner Orsák. Ten vlastní podobný podnik a taktiku tak má dobre naštudovanú. Cukráreň bola plná a súper v jasnej prevahe. Ako teda hodnotí výkon svojich zverencov? Čo sa týka chalanov, ktorí tu dneska boli, či Mišo Hanzuš alebo Rišo Zedník, ja som bol s nimi spokojný, hlavne keď občas zaskočili aj za mňa a zobrali ten nejaký môj stôl. Občas samozrejme som ich musel trošku popohnať, nech si pridajú, že im ľudia čakajú na objednávky, ale celkovo som s nimi bol veľmi spokojný. Nebol potrebný timeout? Timeout? Bolo obdobie, keď aj bolo potrebné, ale všetko sme zvládli. Po tom, čo primátor Banskej Bystrice zabehol maratón a nemusel splniť stávku vo forme obsluhy v Orsákovom podniku, sa tak odchovancovi banskobystrického hokeja a zároveň podnikateľovi črtali noví brigádnici. Ale určite by som im ponúkol, u nás sa miesto nájde pre nich určite a keby na tú brigádu pristali, tak možno by som im aj ja pomohol a ja by som sa zapojil a znovu by sme robili všetci traja. Každopádne šlo v prvom rade o pomoc druhým, čo sa aj podarilo. Na konci akcie prevzal Ľuboš Moravčík ako zástupca občianskeho združenia Svetielko nádeje symbolický šek, ktorý bude využitý na organizáciu tábora spojeného s hypoterapiou pre deti s onkologickým ochorením.